Je tu ďalší diel série Rannogov quiz, mám 5 životov, 2 nápovedy, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď a som v bronzovej úrovni. Budem sa snažiť dostať do striebornej. Rím je zvuková zoda hlások na konci verša. Chamurapiho zákonník sa radil heslom oko za oko, zub za zub. Do dizlového motora ako palivo používame naftu. Čím sa zaoberá odvetvie medicíny nazývajúce sa dermatológia? Kožné ochorenia. Doplňte číslo 7, 9, 12. Sa mi zdá, že to bude dvojnásobok. Prvý riadok 12, potom ďalší 17, 24, toto by malo byť 48, tak idem do 96. A zatiaľ tam mám 48, 58, 64, 64 a tu mám 84, 91. Takže mi chýba iba 5. 96. Ktorý strom je rovnaký, dve veľké, tu chýba jedna jednotka, nie, tu je to maličké, šeska nie, dvojka nie, peťka, peťka vyzerá byť v poriadku. Toto nie, to je veľké, aj to je veľké, takže peťka. Ktorý obrazok je rovnaký. Nohy sú v poriadku, okrem tejto peťky. Ideme na hlavu. Také dve koncovky, dve guľočky, tá ženutka, peťka, fuč. Ostatné sú v poriadku, ženutka, peťka. Ideme na prsty, nepasujú prsty, takže 3, 4, 6 dostáva. Kvety nepasuje tu, zostáva 4 a 6. Tu chýba ten spodok, to je štvorka. Je to vždycky druhá mostina oproti. 6 na druhú je 36. Na olympijských hrách nenájdeme kriket. Ktorý čierny obrys má rovnaký tvar. Ideme na kmeň. Štvorka nemôže byť ani dvojka, to je na opačnú stranu. Aj peťka je na opačnú. Takže zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6. Ideme na tie. Jednotka tu má nejaký špic, zostáva 3 a 6. Čím sa líšia 3 a 6? Medzery sú tam rovnaké. Tu je veľký špic, takže trojka. Batman je v skutočnosti Wayne. Zatiaľ to ide. Ktorý dinosaurus má byť tam? Ideme po slupcoch alebo po riadkoch. Tu pribudlo, nepribudlo nič. Nepribudlo 2, 5, 2, 4, pribudol jednosteň a tu pribudla čiarka. Takže malo by pribudnúť osteň 2, 4, 5. Tvar sa nezmenil, takže hľadáme ústa, takáto čiaručka. To zostávajú BCD. BCD pôvodne má 5, ale dáme 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 4. Takže zostávajú BC. Čím sa líši to BC? Umiestnením to MK. Má byť tak na konci, vyzerá to byť Bčko.
Koľko zapaliek premiesniť, aby bola nová rovnica tiež správna. Urobíme 3 plus 3 je 6. Toto premiestíme sem. 3 plus 3 je 6, takže 1 stačí. Ktorou krajinou sa inšpiruje štýl architektúry Provence v francúzskom? To je Veľká Británia, čiže Bčko. Budeme to otáčať a zastavovať. Akú farbu majú kvety konvalinky? Myslím, že bielu. Tereza Maxová je slavná česká bývalá modelka. Ktorý herec hral doktora Strossmayera? Kopecký. V ktorom roku sa začala francúzska revolúcia? 1789. Kontrolný bod číslo 3 je správne, je tam taká jedna cesta. Tam cesta do boku, do boku. A dal by som 5. Nauka o vzniku a vlastnostiach nerastov sa volá mineralógia. Mount Everest v Himalajach. Zatratené životy. Slovanská epopej Aleš alebo Mucha. Dáme a povedu, žiarlivý manžel sa volal Turek, myslím. M. D. L. 1550. Kofeín v čaji je teín. Čo chýba? Samé Ačka, C, D, E. Je to podľa abecedy. Manželka britského princa Williama, Katarína. Dobre, som z strednej úrovni, tak sa mi zdá. Kontrolný bod, čiže sú tam takéto dve. A to je tuším do šesky. Spevák kapely Krištof. Richard Krajčo. Krištof Krajčo. Elektronový obal je tvorený elektrónmi. Prelomiť kód. Nebude tam sedmička. Nebude tam dvojka. Nebude tam peťka. Takže 7, 2, 5 nie. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Jedno číslo je správne a na špatnom. Takže štvorka to nemôže byť, lebo by bola správna alebo nesprávna tam aj tam. Môže byť 9-1 a z tohoto štvorka, sedmička nemôže byť 6. Určite tam bude 6, ale bude buď prvá alebo posledná. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. Už vieme, že je to 6, tá 6 nemôže byť, určite bude 6 prvá. Takže nebude ani osmička nikde. Koľko máme možnosti, čo začína šeskou? Dve. Sedmička tam nemôže byť. A to je zvláštne. A to potom 6, 9, 3. To je jediná možnosť. Výsledok rovnice 12. Zamienač bude asi deleno. 12 deleno 6 je 2, toto bude krát. 11 krát 6 deleno 2 je 19, deleno 19 je 1, krát 8 je 8. Krát 2 je 666, deleno 9. 666 deleno 9 je 74. Ktorý termín nie je označením strany v trojuholníku, priamka.
Fiktivna vlajka. Neviem, či táto Bčkova alebo Cčkova. Dáme si vymeniť otázku. No, to som si moc neporadil. Čo je rovnaké, to vypadne, takže jedna takto vypadne a zostane takýto trojuholník. A ten trojuholník sa presunie a otočí do ďalšieho vrcholu. Takže bude tam jedna čiara, tak to budú dve čiary a toto bude takže také enko. Takto, takto, takto. A to by to bolo normálne, lenže sa to otočí a do tohto rohu a bude to vyzerať takto štvorka. Dobre. Ktoré číslo príde na miesto otáznika? 38, ako dostanem z týchto čísel. Všetky čísla dookola ščítam. Tak to vyzerá. 14, dobre. 80, 95. Aká je rastlina, ktorá zaživí hlavne panda? Eukalyptus alebo bambus? Eukalyptus dám. Panda sa živí bambusom. Panda bambusom. Panda sa živí bambusom. 1400, takže to je 15. Panda sa živí bambusom. Stále mám dvojnásobok. M-ko je 1000. Najdlhšia reka sveta je Amazonka. Ferrari tam má koňa. Nauka o živote minulých geologických obdobiach sa nazýva paleontológia. Čo necharakterizuje notu? 20. Tucet je 12. No, môžeme si to predložiť. Dusík je N. Kalomos sa volal kamenný. A na to sídli Brusely. Dobre, koľko mi chýba do zlaté? Určite veľa. A nie je 177. Kde pasuje kľúč? Dva štvorčeky. Trojuholník. Dva štvorčeky. Čo mám tam tie dva štvorčeky na konci? No, dva štvorčeky. Nepasuje mi to. Jeden štvorček, druhý štvorček. Nejaká veľká medzera. Jeden štvorček. No. Toto asi nedám dobre. Dva štvorčeky. Vyzerá toto na štvorček. To veľká medzera. Toto vyzerá by toto štvorka. Pohorie oddelujúce Francúzsko a Španielsko sú Pyreneje. Karolina Plíšková sa narodila kde? Karolina Plíšková Louny. Ktorá firma nevyrába pneumatiky? Baru Matador, toto. Plíšková Louny. Dinosaurus zhodný oko, chýba tu, česká fuč nohy, spodné vyzerajú byť všade OK, počet bodiek je všade OK, čo teraz tie horné labky, aj to je všade rovnako. No to bude, tu má nejaký výbežok, takže jednotka a šeska sú fuč. A teraz čo? Počet týchto 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. V
týmto 5 kafú, či 2, 3, 4. A čím sa líšam 2, 3, 4? To mi teraz povedz. Úsmev rovnaký. Takú tučnejšiu. Je to nová taká tučnejšia, alebo toto sa mi znamená príliš tučná. Takže trojka fuč. Dostala mi štvorka, peťka. Štvorka, peťka, teraz s čím sa líšia? Chvost rovnaký, nohy rovnaké. Tu je to také, že by štvorka. Tatko, hurvínka, spejbl a hurvínek. Ako pumpa pracuje srdce. Čo bude na miesto otáznika? 51 deleno 3 je 17. 54 deleno 2 je 27. 58 deleno 1 je 58, takže 5. Hlavné mesto Peru je Lima. Jeden riadok básne je verš. Chemická značka dusíka N. Čo bude na miesto otáznika? No, samé jednotky. Tak jednotka. Dal by som, ale nie je tam. 1, 8, 6, 4. To je princíp 428. Mám na povedu vymeniť otázku 50 na 50. Jednotka 9, 16, 9, tu je naraz 8, 16, tu je naraz 7. Keď máme po srdcoch o 8, potom o 7, to by som dal naraz o 6, aby to šlo. To je 16, 10, 14, aby to bolo o 6, tak 20. Vidíme, môže byť 8, 9. 4, 2, 8, 9. Máme 9. Osmička tam mala byť. Prečo? Prečo osmička? Neviem. Máme 3 životy. Štyri trojuholníky, takže jeden trojuholník bude 22. Pretože 22 krát 4 je 88. Trojuholník je 22. 22 krát štvorec. Takže 22 štvorcov, máme to zatiaľ, takže 22 štvorcov plus 22 plus štvorec sa rovná 114. To znamená 23 štvorcov sa rovná 114 minus 22, to je 100, a ešte osmičku, to by mala byť 92. 23 štvorcov je 92, takže jeden štvorec bude 4, áno, takže štvorec je 4 a trojuholník je 22, takže tu máme nejakú elipsu, štvorec krát trojuholník, čiže 4 krát 22 to je 88 minus tá elipsa plus štvorec, čo je 4, to rovná 76, 88 plus 4 je 86, nám to na druhú stranu, to bude minus 10, takže tá elipsa je 10. Štvorec, čiže 4 krát trojuholník, to je 22, to je 88 minus elipsa, to je 10, 78. Také nič tu nie je. Štvorec je 4, trojuholník je 22, to je 88 minus 10,
278. A nič také tu nie je. Koľko mám času? Takže ešte raz. Takže trojuholník E22. To je bez debat. Trojuholník krát štvorec, čiže 22 krát štvorec plus 22 plus štvorec 114. Takže 23 štvorcov sa musí rovnať 92. Áno. Takže štvorec musí byť 4. Aj to sedí. Štvorec krát trojuholník, to je 88 minus elipsa plus štvorec, to je tá štvorka. 88 plus 4, 92. Tu som možno, že urobil chybu. To je 92. 92. 76, to bude 6 a 6 je 12, 16. Takže to vyzerá byť 16. Elipsa 16. Takže keď to teraz vynásobíme, 4 krát 22 je 88, minus 16, to bude 72. A také to už máme. Medzi suverénne mestské štáty nepatrí Berlín. Korejská ľudovodnická republika sa nachádza v Ázii. V akom veku zomrel DJ Avicii? To ani netuším, kto to je. To dáme nápovedu. DJ Avicii, čo najviac? 28. Do koho sa zamiluje princ Velen zo správky princ a večernice? Tak keď je toto, tak asi do večernice, nie? Ako sa volal doktor, ktorý mal byť utopený? Doktor Mráček. Rezno je slovenské označenie mesta Regensburg. Ako má česká pravicová strana? TOP 09. Ideme ďalej. Ďalej. Stoj, daj prednosť, jazde. Stoj, daj prednosť, jazde. Trojuholník alebo osemuholník. Dáme. Ideme. Rozprávka, no to som si dal. Prince Bajaja, dám 71. Keď sa na českom území konala posledná poprava podľa zákona 89. William Shakespeare okrem dráv tvoril tiež sonety. Dobre. Jeden život sa nám vrátil. Ktorým jazykom sa dohovoríte na Kanárskych ostrovoch španielčinou? Bude to čierny, srdce sa posúva a mení smer, takže bude, ktorým smerom to ide takto, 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 dole. Čierna dole, takto. To je jediná, čo mi pasuje. Ačko. Soul, Južná Korea. Tomáš Plekanec, dáme Kladno. A hneď to aj zastavíme. Mám už málo času. Dlhý úzky morský záliv, to je fjord. Kytice, Erben. Čo bude na miesto otáznika? 7, 24, 42, 13, 8. Čo? Aké mám napovedu? Žiadnu. 7, 24, 42, 8. Dokopy 2, 31. Potom tu je 55. Nejaký vzťah tam nevidím. 24, 13, 7, 6. Čo by to mohlo byť?
Tie trojuholníky, Adam, niečo naznačujú, ale čo? Nevidím tu nič. 21. Tak to je to 31. A potom 55. 31, 55. To je naraz o 24. Ponáhľam sa, tak asi niečo typnem. 18. Mala tam byť 20. 20. Neviem prečo. V novemberku bol proces. More Laptevov. Dajme severný ľadový. Sochu svätého Václava vytvorím myslivek. Koľko plných kruhov. Neviem, či sa berú aj tieto. Lásko tu zoberiem bez toho jeden. Keby to bolo tak, že aby to bolo 4 a 4 je 8 a 4 je 12. 16. Takže nebude to tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže iba bez toho spojenia zedniček čmáňa. Najvyššia hora Pemnického Španielska. Týchto dvoch. Mulhasen. Mulhasen, tuším, ho sa nečíta. Veľryba sa živí planktónom. Binturong. Tuším, bol hudobný nástroj. Alebo zviera to bolo. Zviera. Druh zvieraťa. Binturong je druh zvieraťa. Spevák skupiny Vanastovi Vieci, David Koller, nie, Robert Kodym, Vanastovi Vieci, Robert Kodym, posledný život, Robert Kodym, skener prevodu fyzikálnej do digitálnej, hlavnú ženskú rolu vo filme Nosing nestvarila, myslím, že to bola Julia Roberts. Ponáhľam sa preto aj tie chyby. Poker 52 kariet. Fínsko Helsinky. Plus 2. Rýchlo zastavujem. Pokračujem. Manželka Hera. Diazeus Hera. Čo tam patrí? 5, 2, 5 a 2 je 7, by som potreboval vedieť tú abecedu. F je 6. písmeno. 3 a 2 je 5, a 1 je 6, plus 6 je 12. Že by všade dokopy 12, to nebude, lebo tu je káčko. Mám napovedu, nemám. To asi bude posledná úloha, 12. Takže F je 12. Niekde by som si mal napísať abecedu. Takže F je 12, potom ide G, to je 13, a H 14, I je 15. Vyzerá, že to je 15. 15, 16, 20, 24.
24, 1. Len to je 12. A kačko bude čo? Jk, kačko je 17. 7, 11, plus 17, 28. 28, 24. 28, 24. A tu je to na spolu 12. 28, 24, keď to ščítujem 12. A len tam mám zatiaľ 7. No. Do akého čísla to chcem dosiahnuť. No, pasovala by tam taká 18, nie? No. Alebo o 4 väčšie 16. 4, 7. 9. číslo G. 4, 7. G je 13. 2, 4, 7. 13 nie. 17 plus kačko je 17. 17 plus 7, 24, že by znova. Ale by bola 18. Man 20 na 20. Je kolonen o 21. 28. To je bolo to isté. S-ko dáme, aby to bolo čo najväčšie. Nie. Malo tam byť G. A G je 13. 13, 3, 5, 7, 20. 28, 24, 20. 20. A vypočítal som dobre toto. 5, 6. To som dal zle. To je 18. 5, 6 plus 12, 18. 28, 24, 20, 18. Aj tak neviem. Prečo? Tam potom 20. To by šlo len, keby to išlo po 4, no neviem, musím ísť preč. Takže, nedalo sa viacej, ponáhľam sa.